Janko Francisci, po tom, čo prežil v revolučných rokoch 1848 a 1849, nazývaných aj Meru 8, ako dobrovoľnícky kapitán. Potom, čo v memorandovom roku 1861 založil Pešť Budinské vedomosti, zvolal a predsedal Slovenskému národnému zhromaždeniu v Turčianskom Svetom Martine. Potom, čo v roku 1863 ako predseda prípravného výboru viedol ustanovujúce valné zhromaždenie Matice Slovenskej. Našiel po maďarsko-rakúskom vyrovnaní východisko v Turčianskom Svetom Martine, kam sa presťahoval roku 1872. Tu bol doživotným podpredsedom Matice, správcom knihtlačiarského účastinárskeho spolku, šéfom turčianskeho kasína, funkcionárom sporiteľne i Tatra banky. Roku 1876 mu umrela manželka Amália i dcéra Mária. Mladší syn Fedor, vzdelaním stavebný inžinier, odišiel v roku 1878 do Ruska vyučovať nemčinu. A starší syn Miloslav, ktorý pôsobil po štúdiu medicíny vo Viedni, odišiel roku 1887 do Ameriky. Francisci občas zašiel do Viedne, občas do Ruska, kde žil syn Fedor s krásnou Vieročkou a rodili sa mu vnúčence. Inak žil sám v domčeku neurčitej staroružovej farby medzi Socháňovským a Mudroňovským domom oproti prvej budove Matice Slovenskej. Keď vo februári 1888 umrel v Hlbokom Jozef Miloslav Hurban, Francisci kondoloval jeho manželke Anne. Tá sa čoskoro prisťahovala do Martina, kde žili jej synovia Svetozár Vajanský a Konštantín aj so svojimi rodinami. A tak sa vo vtedajšom centre či útulku Slovenska nanovo stretli v roku 1888 Janko a Anička. On 66-ročný, ona 64-ročná. Od Francisciho domu k domu, v ktorom býval Vajanský, viedlo len 80 krokov. Tí dvaja, Francisci a Anička ešte Jurkovičová, v rokoch 1841 a 1842 hrávali spolu divadlo v Slovenskom národnom divadle Nitrianskom v Sobotišti a mali sa radi. Kopec Savarka nad Sobotišťom by vedel rozprávať o ich študentskej láske, ktorá sa však nenaplnila. Francisci odišiel v roku 1844 hľadať faru do Levoče, ale ju nenašiel. Poslal stade Aničke báseň. Pamätáš, milá, keď si ma prvý raz milým nazvala a bola predmetom môjho milovania. Chcel jej vyznať lásku, ale bol v nej aj verš. Lež milá, sladké nač pamiatky budiť, ktorý Aničku rozplakal. Slzu jej zotrel Hurban, ktorý bol na blízku a mal faru Hlboko. Svadba bola 7. októbra 1845. Francisci si takmer zúfal. Písal básne. Ale napokon Anička aj on sa vydali na vlastné cesty životom. Anička porodila Hurbanovi 9 detí. On za Máliou Kasanickom mal 3 deti a niekoľko vnúčat. No osud chcel, aby napokon ešte obaja, Ján Francisci a Anna Hurbanová, prežili 17 rokov v Turčianskom Svetom Martine. Blízkosť človeka pomáha zbraniam i múzam, životu i smrti. Zomreli v jednom meste 33 dní, jeden po druhom. Anna Hurbanová 2. februára 1905. Ján Francisci 7. marca 1905. Aj keď Francisci väčšmi ako iný, aj väčšmi ako Hurban nasledoval Štúra v odriekaní sa od osobných slastí, na Martinskom národnom cintoríne odpočíva nedaleko svojej veľkej lásky.